Prosím vás len o jedno, žiadne ptákoviny, porotujte čestne. Čekám tě, kde jsi, vzpomínáš, kde jsi, první pusa v rosném mliáku, dlouhé cesty z letných pijáků. Nevím, kolikrát musel jsem já přijít za tebou na pořád a vždycky nový práv byl naší lásky krát a smutek po mně sám. Kde jsi? Kde jsi? Celou noc. Kde jsi? Další kazeta už dohrává, jsou 3 hodiny bezmála. Nevím, kolikrát musel jsem já přijít za tebou na pořád a vždycky nový práh byl naší lásky krát a smutek po mně sám. Kde jsi? Kde jsi? Celou noc. Kde jsi? Už se vaří voda na kávu, ráno sype světlo z rukávu. A ty tu nejsi. Pani, prosím ťa, povedz mi, ako je to možné? Blondínka, nežná, príjemná a vie taký temperament dať do toho. To má asi z krve. Tá Maria, a odkiaľ tomu šibic, tá devčina? Z Pritkumisku. Počúvajte, predstavte si, čo robila, viete, čo robila na generálke? Tá Jožo, tá počúvaj, tá musíš povedať, že môj manžel, tá sa podobala na búdu. Tá spýtuje sa ma takéto otázky, takéto. A teraz? Ja som tá nežná. To ja len v civile som taká. Tak, povedz, čo robíš najradšej v živote? Spím. Spíš? Vážne? Áno. A otáčam si stoličku naopak. Prečo? Lebo som blondínka. Na záver úplne, aké by si mala ty želanie? Aby bol stále poriadok, poriadok a poriadok. Tak buď. Hanka urobila na mňa veľký dojem, aj keď som sa dozvedel, že má 2-krát operované hlasivky. Ale myslím, že to vám pomohlo k tomu, aby ste mali taký ešte lepší chraplavý hlas ako Dalibor Janda. Myslím, že on by to lepšie nezaspieval. Obrovský drive, energia, mne sa to veľmi, veľmi páčilo. Ja na pani Hánu prezradím jej záľuby. Má ich dosť. Cestovanie, varenie, zbiera jedlé huby, fotografuje, pestuje kvetinky a každých 5 minút doma upratuje. To bol ten poriadok. No a po tých operáciách, ja si myslím, pani Hána, vôbec to nevadí. Vy ste povedali, že slávici na ulici vám stačia, že to bude taká bodka, že koniec. A ja vám hovorím, to je začiatok, začiatok, začiatok.